počúvaj to. Tak ale ty si ten ešte nemohol byť. V Európskom parlamente je zvykom, že poslanec si môže vlastne pozvať z domovskej krajiny ľudí, aby teda sa oboznámili, ako teda ten parlament pracuje, oboznámili sa s politikou, ktorú teda Európsky parlament realizuje a aj teda navštívili svojho poslanca v práci. Chvála Bohu, že sa mi podarilo 2 takéto cesty uskutočniť ešte pred covidom a mal som tu ľudí, 2 plné autobusy zo Slovenska. A mnohí z nich boli ľudia, moji priatelia, s ktorými som dlhodobo pracoval v tejto téme. Ale boli tu napríklad starostovia z mnohých obcí, z celého Slovenska, boli tu učitelia. A samozrejme máme prichystaných ďalší teda ľudí, ktorí by sme chceli pozvať. A keď som teda vstúpil do rómskej témy v odzovkách, a bol to teda rok niekedy 1997-96, som spoznal obrovské množstvo ľudí, ktorí celou tú moju kariéru ma nejakým spôsobom sprevádzali a boli súčasťou tej mojej kariéry, či už ako spolupracovníci, kamaráti, alebo kolegovia, alebo mnohí učitelia, alebo dokonca aj moji žiaci, lebo teda súčasťou mojej kariéry bolo aj pôsobenie na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre, kde som 10 rokov teda učil. No a samozrejme súčasťou tejto mojej cesty, životnej cesty, bol aj Edo s Marošom a poznáme sa dlhé roky a boli sme súčasťou na začiatku jednej organizácie, ktorá sa volá Nová rómska generácia. Som rád, že moji priatelia teda prijali moje pozvanie do Bruselu, aby teda prišli sa pozrieť aj z iného uhla pohľadu, ako teda môžeme vplývať na riešenie rómskej témy nielen na tej národnej úrovni, ale aj na európskej úrovni, aby mohli aj oni možno nadobudnúť informácie o tom, že kde všade žijú Rómovia, aké problémy vlastne trápia Rómov v ostatných krajinách, lebo Rómovia žijú ako v desiatkách krajín Európy. A sú pevnou súčasťou Európy a Európa ich vníma. Keď som sa dozvedel o tom, teda, že aký je zámer po 20 rokoch, keď sme boli teda v štátoch, ešte mladí chalani, ktorí sme mali nejaké ružové okuliare, dovolím si to povedať, ale mali sme to presvedčenie, ktoré chvála Bohu neupadlo, tak ma to potešilo, lebo ako vnímam tie veci v médiách a sledujem aj nejaké tlačové konferencie, keď sa robia, keď aj ide o našu agendu, tak potešilo ma to, lebo poviem pravdu, v Národnej rade, teda som bol vtedy, keď sa stal poslancom, tak ma zavolal a tie sme sa rozprávali a vysvetloval mi ten systém, ako hlasuje sa, ako tieto veci fungujú. A to som bol veľmi zvedavý, že tie podmienky, o ktorých iba čítam, že ten proces, to fungovanie, tie jednotlivé frakcie, alebo ako vôbec funguje tu, tak to ma akože zaujímalo a som rád, že mi to teraz zazremilo kopec vecí. Som si ako keby predstavoval inakšie. Musím povedať, že majú zabezpečený perfektný servis, čo sa týka podmienok pre prácu. Keď sa Peter dostal na pozíciu europoslanca, tiež ma to veľmi potešilo, ale poviem pravdu, niekto nevyznie nejak inakšie, ale mňa to ako keby neprekvapilo, lebo tá jeho nejaká kariéra politická, pracovná k tomu smerovala. Však tiež vieme, že bol poslancom Národnej rady a myslím si, že viacero Rómov na Slovensku, nemôžem hovoriť za všetkých, ale aj nerómov, istým spôsobom ostala hrdá na to, že jediný Róm teda na Slovensku robil takéto čísla a bol úspešný. No a to druhá stránka veci, lebo hovorím o práci, stretnem sa s priateľom dlhoročným, lebo nemáme kedy sa stretnúť, pravdu povediac, väčšinu času on trávi v Bruseli, ale ja zase to isté, že mám svoju prácu, nejak každodenný život človeka pohltí, stane sa, že raz za pol roka sa stretneme na nejakej akcii na Slovensku, ale tam nie je veľký priestor, pretože však kopec ľudí tam má známych, ktorí sa s ním chcú rozprávať a riešiť pracovné veci. Tak toto mi prišlo ako také milé, že môžeme sedieť niekde pri obede a zaspomínať a rozprávať o veciach. Samozrejme vždy sklzneme k práci, čo je úplne logické, lebo sme profesionálne zdeformovaní, ale je to také iné. Európske štruktúry, ako je Rada Európy, Európsky parlament a vlastne všetky tieto ostatné inštitúcie vnímam teraz odstupom času už
trošku viac a z toho môjho pohľadu vlastne oni určovali tie témy pre jednotlivé programovacie obdobia. A ja si pamätám, že jeden z tých prvých nejakých programových období, tak tam bola zadefinovaná aj rómska téma, alebo riešenie rómskej problematiky. Ak to rozmením na drobné, tak pomoc marginalizovaným rómskym komunitám za prioritu. Na tejto návšteve v Bruseli, ktorej som veľmi rád, samozrejme, Peter, pán poslanec, nám rozprával o svojom programe, o svojej stratégii, akým spôsobom vlastne tu pracuje a hľada tie spojenectva na to, aby mohol pomôcť Slovensku a slovenským Rómom. Či už je to vlastne vybudovanie infraštruktúry, či už je to vybudovanie vodovodu a kanalizácie, to sú tie hlavné témy, ktoré on ťahá. Samozrejme, plnohodnotne zastupuje Slovenskú republiku nielen pri témach, ktoré sa venujú rómskej problematike, ale pri všetkých témach. To znamená od životného prostredia až po energie. Tak tam je plnohodnotným členom tohto Európskeho parlamentu a ja sa z toho naozaj veľmi teším, že túto pozíciu práve zastáva Peter. Dziękuję bardzo, pani komisarz. W imieniu Grupy Europejskiej Partii Ludowej Chrześcijańscy Demokraci głos zabierze pan poseł Peter Polak. Czas wystąpienia 1,5 minuty. Pani predsedajúca, pani komisárka, dámy a páni, na jednej strane som rád, že dnes môžeme o tejto téme debatovať. Na druhej strane som naozaj frustrovaný z toho, že to skončí tak ako častokrát inokedy iba debatou bez rezolúcie. Minulý rok Európska komisia prijala strategický 10-ročný rámec, ktorý sa v súčasnosti národné štáty snažia pretransformovať do národných stratégií inklúzie Rómov na najbližšie 10 ročie. Predchádzajúcich 10 rokov ukázalo, že neustále debaty a prázdne ambície rómskym komunitám nepomohli. Mesto Levoča patrí k môjmu životu, ako sú to teda spomienky z môjho detstva, z môjho dospievania, to je pevná súčasť môjho života, takže ja som rád, že po nejakej časti môjho života som sa naspäť vrátil do Levoča, bývam tuto nedaleko a som blízko mojej mamy, mojej rodiny, takže ja som stále túžil vrátiť sa naspäť do Levoče a dnes som tu a som rád, že som tu. To námestie vyzeralo pred 40 rokmi úplne inač. Vyzeralo to strašne ako ošarpané, neopravené budovy, ako plno dier. Čiže to ako vábivo to nevyzeralo. A napriek tomu, že to bolo to isté historické mesto ako dnes. Ale bolo tu strašne veľa ľudí. Si pamätám, že teraz je to poloprázdne mesto a vtedy bolo množstvo ľudí ako vonku na námestí. Dnes to vyzerá pekne, ale tí ľudia tu už nie sú. Tí ľudia sa rozbehli po celom svete a sem prídu možno raz za rok pospomínať na svoje spomienky a ja som rád, že po niekoľkých rokoch som sa vrátil naspäť vlastne do tohto mesta, aby som tu vlastne mohol byť možno do konca svojho života. Mnohí si predstavujú pod pojmom osada chatrče, blato, deti vonku, polonahé. Nie je to tak, Rómovia nikdy netvorili homogénnu skupinu. Naozaj v jednej dedine žijú Rómovia takto, v druhej inak. Čiže toto je teda zoskupenie v podstate bytových domov, kde žijú Rómovia. Sú tu aj teda postavené domčeky, kde žijú Rómovia a nie je tu žiadna chatrč. Čiže aj takto môže vyzerať v podstate samozrejme koncentrácia Rómov na jednom mieste. Ale nájdeme samozrejme aj koncentráciu Rómov, kde žijú Rómovia, ktorých ani príbytky nerozoznáte medzi príbytkami celej dediny. Takže vrátim sa iba k tomu, Rómovia nikdy netvorili homogénnu skupinu. Medzi Rómami nájdete
ľudí, ktorí sú lekármi, učiteľmi, právnikmi, ale nájdete aj ľudí, ktorí potrebujú vlastne pomoc tohto štátu alebo našej spoločnosti, tak ako je to teda aj v iných krajinách. Ja sám som začal pracovať s Rómami v komunitných centrách. Viem, čo teda tieto komunitné centrá pre rómsku komunitu znamenajú. Tieto komunitné centrá ponúkajú aktivity od detí až po dospelých. Aj teda pre dôchodcov sú teda tieto komunitné centrá určené. Mojím príchodom na úrad splnomocnenca vlády pre rómske komunity sa začalo teda stavať aj teda štát začal stavať komunitné centrá. Za mojej éry sa postavilo 60 komunitných centier a toto je teda jedno z tých komunitných centier, ktoré sa podarilo zafinancovať z európskych zdrojov. Naozaj európske zdroje, ak dokážeme využiť efektívne, tak vieme z týchto zdrojov posunúť rómsku tému naozaj ďalej. Samozrejme, skoro všetky komunitné centrá sú financované z európskych zdrojov. A znamená to pre nás to, že ak raz ten zdroj peňazí z Európskej únie vyschne, čo určite raz vyschne, tak budeme mať množstvo komunitných centier bez financovania. A je potrebné už dnes rozmýšľať nad tým, aby sme mnohé samosprávy, mnohé mimovládne organizácie, ale aj samotný štát zapojili do financovania týchto programov, aby sme potom zrazu neostali bez možnosti pokračovania týchto aktivít, ktoré sú naozaj veľmi dôležité, a aby naozaj tie deti potom neostali niekde na ulici, v blate, ale naďalej pokračovali v týchto aktivitách v komunitných centrách. No zhruba pred 20 rokmi vlastne, keď som začínal v tejto téme nejakým spôsobom sa angažovať alebo pracovať, tak jasne nemal som predstavu, že to, čo robím dneska, že vtedy som to ani netušil, že čo všetko budem robiť. Akurát som vedel, že tá téma je mi blízka a v podstate tí ľudia sú mi blízki, s ktorými som robil. To bolo pre mňa takéto dôležité, ten štart, to naštartovanie, lebo ja som to už desi aj spomínal, že vlastne ja som do tejto témy prehúpol tak, že som vlastne odišiel od podnikania. Že proste tam prišiel taký ten podnet, že ja som vlastne odišiel z toho podnikania, začal som robiť ako keby, že v tej sociálnej sfére. Najlepšie sa cítim v tých regiónoch. Tá komunikácia, že v jednu chvíľu komunikujete, povedzme, príde nejaká návšteva z Európskej komisie a komunikujete s nimi, potom za chvíľu komunikujete so starostom a s poslancami obecného zastupiteľstva. Medzi tým vám zavolá vaša šéfka alebo niekto, tak to zase musíte zmeniť ten štýl tej komunikácie a potom nakoniec ste v tej lokalite, v tých príbytkoch s tými ľuďmi a tam zase musíte vedieť komunikovať a zase je to iný stupeň komunikácie. Takže v prvom rade ako najväčšiu devízu ja považujem, že schopnosť vedieť komunikovať na rôznych úrovniach. Druhá vec je tá znalosť toho terénu. Ak chodíme do tých osad, lebo však niekedy idem sám, ale veľakrát idem s mojimi kolegami alebo proste s nejakými návštevami. Aj teraz nedávno sme mali také, že vždy sa nájdú ľudia, ktorí majú nejakým spôsobom potrebu sa zviditeľňovať krikom, proste nejakou väčšou gestikuláciou alebo čokoľvek iné. Mám taký pocit, že za tých 20 rokov asi iba raz mi lepilo, že som sa bal. Som mal taký ten naozaj silnejší pocit strachu, ale v tú chvíľu ma nenapadlo nič iné, že ja som urobil ešte väčší krik. A neviem, prečo ma to napadlo doteraz, ale malo to úspech, pretože mať strach, byť v strede medzi, 40-50 ľuďmi, ktorí všetci kričia, a všetci chcú a proste už idú, tam tie emócie naozaj už idú, tak ja si pamätám, že ja som sa vtedy rozkričal a
na to nikdy nezabudnem, na túto lokalitu a do tejto lokality sa aj často vracam. Tí ľudia si ma ešte pamätajú, ale čo bolo dôležité, vždy som tam sadil na tú ľudskú emóciu. Alebo takú ľudskú rómskú emóciu. Hej, že už keď som naozaj sa vykričal, tak hovorím, že vy ste čo za národ? Vlastnému človeku ani pohár vody nedáte. A toto je asi to najviac, keď ľuďom poviete, že vám nedali pohár vody. Hej, že takú tú obyčajnú, tú ľudskú, tú základnú vec, tak zrazu máte 40 pohárov vody pred sebou a vtedy začíname obrusovať tie hrany a vtedy začíname naozaj hovoriť o tých skutočných problémoch. Ja im hovorím, že ja mám veľmi dobrý sluch a nemusíme kričať. V Banskej Bystrici mala Krajská asociácia rómskych iniciatív jeden projektík, kde bolo viacej takých segmentíkov a medzi nimi teda aj taký zámer vytvoriť také amatérske tanečné nejaké teliesko, ktoré by malo vystupovať v Banskej Bystrici. No ale decká, keď teda začali chodiť do komunitného centra, tak sa začal nacvičovať tento program. Oslovilo ma toto občianske združenie, keďže som bol na Vromátane, že aby som im prišiel trošku pomôcť. Absolvoval som s nimi asi 2 skúšky a hneď som pochopil, že musím naozaj osloviť niekoho, kto týmto žije a profesionálne to robí. Tak som oslovil môjho známeho Petra Kačicu zo Zvolena, ktorý je trénerom teda a šéfom Romano Ilo, súbor, ktorý je vo Zvolene. A on začal vlastne decka trénovať prvý porok, základná choreografia. Potom sme zistili, že treba nám aj nejaké kroje, tak vďaka Fondu kultúry pre národnostné menšiny, aj županovi Banskobystrického samosprávneho kraja sa nám podarilo teda získať nejaké financie a to už dodalo deckám taký patričný rež, že už proste majú kroje. No a ako sa hovorí, že všetky decká, ktoré majú nejaké nadanie a vedia tancovať, tak ja som to postavil trošku na iných podmienkach, pretože to trénovanie je o zodpovednosti. Prísť včas, doniesť si úbor a tým sme museli prechádzať aj my. Takže keď im dám takéto základy, čo sa týka trénovania, vystupovania, nejaká disciplína, to, že mladý vlastne, to je tiež ojedinelá vec. Tento Maťko Bučko má len 19 rokov, ale je aj tanečníkom, ale aj trénerom. A presne v ňom tiež sa snažím teda zaramcovať to, aby nielen na pódiu decka boli oka, ale aj mimo neho. To znamená pekne sa pozdraviť, urobiť nejaké dobré meno, lebo hovorím ako Romáci, oni tlieskajú, super, oni sú všetci radi, že mladá generácia, tí starší sa veľmi tomu tešia, ale pre mňa osobne je dôležité to, aby aj majorita pochopila, že tie decka sú teraz v krojoch, zatancujú, urobia im radosť, ale aj keď z nich dajú dole, tak sú to stále mladí, inteligentní Rómovia. Takže to je tá filozofia Roma sám, čo v preklade znamená sme Rómovia. Záujem zo strany mladej generácie, samotných teda účinkujúcich, sa každým rokom zvyšuje. Ako naozaj vidíme to, a ten Facebook, tá sociálna sieť je preto to veľmi dobrý nástroj, lebo tie decká vidia ostatných vystupovať a doťahujú sa kvalitou a veľmi silno lobujú a prosia teda organizátorov, aby mohli prísť. A čo ma teší, tak tí organizátori naozaj sú im ústretoví. A mňa veľmi prekvapuje tie posledné roky, keď budem hovoriť o 2-3, že vidím viacej mladých ľudí na festivaloch ako tých starších, čo ma ako nesmierne teší, lebo oni vedia, že sa majú tešiť na PAT napríklad včera, ako bol to, čo im je blízke, alebo na Bendíka a ďalších šikovných interpretov, ale medzi tým presne sa tešia už aj na tých mladých chalanov, babí, ktorí tancujú a už ich poznajú podľa mien. Tam vznikajú také nejaké priateľské väzby aj s publikom, že oni už samotní, tí mladí, ich identifikujú, aj keď majú rôzne názvy, tie súbory, tak už ich vedia presne priradiť, že áno, títo sú bystrickí, títo sú z Detvy, tak to ma strašne teší, že vznikla taká dobrá, zdravá komunita tých Rómov a mladých, myslím, a že sa tešia a chodia na tieto podujatia. Samozrejme, vstup do Európskeho parlamentu znamenal to pre mňa, že sme museli objavovať a hľadať tie cestičky na tých vplyvných politikov. A hľadal som teda najbližších partnerov najprv z mojej krajiny. Že najprv teda
v delegácii slovenských poslancov v mojej frakciách. Chvála Bohu, že naozaj ľudia, ktorí zo Slovenska, poslanci Európskeho parlamentu, ktorí sú súčasťou Európskej ľudovej strany, tak tú podporu mi dali. Následne potom som hľadal ďalších partnerov a to boli prirodzene dvaja rómski poslanci, ktorých v parlamente máme. Bola to Lívia Járóka, maďarská poslankyňa, ktorá mimochodom je viceprezidentkou Európskeho parlamentu, čo znamená, že to je najvyššie postavený rómsky politik na európskej úrovni. No a tým ďalším poslancom, s ktorým prirodzene, teda, keďže je taktiež etnický Róm, spolupracujem, je Romeo Franz z Nemecka, ktorý je vo frakcii Zelených. Takže toto boli ďalší partneri a potom som hľadal v iných krajinách ľudí, ktorých zaujíma táto téma, ktorí sa venujú tejto téme. Či už to boli prirodzene z Českej republiky, europoslanci z Maďarskej republiky, ale napríklad aj z Francúzska. A bol som poverený stranou, teda najväčšou vlastne frakciou v Európskom parlamente, by som pre ňu teda vypracoval pozičný dokument, akúsi stratégiu pre túto stranu, ktorú nikdy táto strana nemala. Takže ja som rád, že sa mi to podarilo v podstate minulého roku v lete dokončiť. A tento pozičný dokument, ktorý som ja pripravil, ktorého som autorom, sa stal teda východiskovým dokumentom aj pre európsku stratégiu, ktorú prijala Európska komisia koncom minulého roka. Podarilo sa mi dostať napríklad do tejto stratégie, do európskej stratégie, to, aby 95% Rómov, ktorí žijú teda v priestore Európskej únie, málo o 10 rokov prístup k pitnej vode ako kanalizácii. Čiže toto je naozaj merateľný ukazovateľ a po 10 rokoch budem môcť vyhodnotiť to, či napríklad Európska komisia, ale vlády teda členských štátov urobili to, čo sme teda si dnes naplánovali. Takže snažil som sa dať tam merateľný ukazovateľ, tak aby sa politici nevyhýbali v podstate nejakými prázdnymi sľubmi. Bruselské štruktúry si myslím, že určite majú pomerne veľa informácií o dianí v Slovenskej republike a aj o tom, čo by všetko by sa malo urobiť pre zlepšenie kvality života Rómov na Slovensku. Z môjho pohľadu sa určite zaujímajú o vlastne tieto potrebné témy a ak by som to mal nejakým spôsobom aj deklarovať, tak zhruba asi 2 mesiace dozadu som sa zúčastnil sám konferencie na Táloch a bola tam európska komisárka, myslím pani Ferreiro, ktorá osobne bola navštíviť aj rómsku komunitu v Čiernom Balogu a potom veľmi pozorne počúvala na konferencii na Táloch, že čo sa v tej téme robí, čo je potrebné robiť. Prezentovalo sa tam aj to, že ktoré kroky možno doteraz boli realizované, ale nemali možno až taký úspech a akým spôsobom by to bolo treba zmeniť alebo napraviť. A to sa mi veľmi páčilo, že proste tá bruselská štruktúra má záujem aj o nejakú reflexiu. Slovenský rozpočet ako taký nie je z môjho pohľadu tak veľký, aby mohli byť financované vlastne aj všetky tieto také koncové lokality, lebo však väčšinou tie rómske komunity bývajú v tých koncových lokalitách na konci obce, za obcov. Takže bruselské peniaze by mali byť využité teraz, kým je tá veľká možnosť. Nemyslím si, že Peťo je Batman a Superman a Spider-Man v jednom. Je to chlap z mesa a kosti a to, k čomu má mandát a to, čo môže, to ovplyvňuje a snaží sa teda upriamovať pozornosť na tú problematiku aj na Slovensku, čo je veľmi sympatické. Nemusia to byť hneď o nejakých peniazoch, o veciach, ale minimálne, že sa o tom rozpráva. Hej? Takže toto beriem ako jednu z úloh toho europoslanca a ten odpočet sa dá urobiť podľa mňa tej práce alebo toho, či odišiel preč preto, aby mal nejaké benefity. To sa ukáže čas, lebo keď sa začnú meniť veci v tých našich obciach a samosprávach
o nejaké 3-4 roky, tak možno aj vďaka jeho nejakej iniciatíve a smerovaniu a rokovaniam. Takže ja to beriem tak, že je veľmi skoro hodnotiť nejaké veci, nehovoriac o tom, že bol COVID. Rok ten zasiahol aj prácu europoslancov a všetkých prakticky, lebo boli istým spôsobom paralizovaní, boli nejaké veci rozbehnuté, ktoré nemohli urobiť. Takže ešte by som to nehodnotil určite. Ja to neberiem tak, že niekto je v Bruseli a urobí zázrak tým, že má nejaký mandát. Som rád, že sa mi podarilo mojim priateľom Edovi aj Marošovi ukázať aj úspešných Rómov, ktorí pochádzajú zo Slovenska. A úspešní sú len kvôli tomu, lebo dostali šancu na inú budúcnosť. Na novú budúcnosť, na lepšiu budúcnosť. A to tým, že urobili zásadné prelomové rozhodnutie. A to znamená, že odišli zo svojej krajiny, odišli zo Slovenska do Belgicka či Veľkej Británie, kde v cudzom jazykovom prostredí, bez znalosti jazyka, bez znalosti teda naozaj toho prostredia, v inom sociálnom, kultúrnom prostredí dokáže byť úspešné. A dnes mali moji dvaja kamaráti možnosť sami spoznať aj napríklad mladých Rómov, ktorých rodičia pochádzajú zo Slovenska, narodili sa však už v Belgicku a dnes sú súčasťou univerzitného typu vzdelávania. Som presvedčený o tom, že tieto deti, ak by boli na Slovensku, tak s veľkou pravdepodobnosťou by dnes na univerzitu nechodili. Nakoniec sme tu už. Naše prvé kroky viedli, keď sme prišli do Gentu práve do kostola, v ktorom sa stretáva tá rómska komunita. A sú to veriaci ľudia. A ten ich spôsob života tu, to bežné zaradenie je ešte podporené aj tým duchovnom. Takže naozaj majú veľký priestor na ten svoj rozvoj. A veľmi ma teší, že som mohol spoznať pani Katku, ktorá robí kostolničku v tomto kostole. Stará sa proste o všetky tie potrebné náležitosti, čo jej vyplýva z jej pracovnej pozície. A tí ľudia ma prekvapili tým, že v tom slovenskom jazyku si tu udržiavajú to duchovno. Hej. A taký veľmi silný moment bolo pre mňa, keď sme odchádzali z toho kostola. A že vlastne pri odchode sa zastavili pri Pane Márii a zaspievali tam Ave Máriu tak úžasným spôsobom, tou svojou silou, tým svojim presvedčením, tou svojou vierou, že naozaj to bolo pre mňa taký moment, že v jednu chvíľu bola slza na krajičku. Ja som naozaj bol úžasne prekvapený proste tou pohostinnosťou, tým prístupom k tomu všetkému, k tým plným stolom. A keď to človek vidí, že to všetko robia zo srdca, není to nič hrané. Je to to, čo ja som zažil, alebo zažívam stále v mojej rodine, v rodine mojej partnerky. Proste je to tam. A prísť do sveta a stretnúť ešte niečo také. A keď vám ľudia hovoria, že tu už žijú 20 rokov, a určite nechcem tvrdiť, že tu je život ľahký, pretože všetko si musia odmakať, odpracovať a tie ich, tak ako sme ich nazvali, že tie skutočné rozprávky sme nazvali tie ich životné príbehy, tak mne to príde naozaj ako rozprávka, pretože ja vidím šťastné konce. Pre mňa je veľmi dôležité to, že všetci používajú rómsky jazyk v tej podobe, ako sa ho naučili na Slovensku. Mladí ľudia sú tu napríklad takí, ktorí nie úplne dobre hovoria po slovensky, alebo vôbec nehovoria po slovensky, ale hovoria flámsky. Hej, je to vlastne jazyk holandsky. Hovoria anglicky, hovoria inými jazykmi. Ale čo je najdôležitejšie, tá mladá rómska komunita stále hovorí rómskym jazykom. A
toto pre mňa je najväčším znakom, ktorý patrí k tej definícii aj tradícii, že napriek tomu, že sú v zahraničí, tak si udržiavajú ten svoj materinský jazyk. Oder anders tu nekate, andi Belgia, hai mangap tu mengele devles tatala Sfântuna Maria, tar bagzor sa stimolungo traio boldošago. Hai tame sa ste tabachtale. O Romoch, ktorí žijú v Gente, som už počul viackrát. Zhodou okolností som Košičan, ktorý žije teda v Banskej Bystrici, ale kopec rodiny som mal aj v Gente, aspoň rodičia rozprávali brat. No a bolo pre mňa, veľmi som sa tešil na toto stretnutie, keď Janka Balážová vlastne vybavovala nejak celú tú dnešnú agendu a čo všetko budeme absolvovať, tak som sa na to veľmi už ťažil, keď sme išli po ceste z Bruselu a presne sa naplnili všetky tie moje ako keby vízie toho, že ako to bude prebiehať. Poprvé musím akcentovať, že toto sú Romáci, ktorí sú naozaj na vysokej úrovni. Čo sa týka ponímania každodenného života, práce. Presne sme diskutovali aj za stolom, keď ste videli, že pohostinnosť rómska, typická Romani patiu. Toto mi pripomenulo moje detské časy, pretože na ozrejmenie väčšina týchto Romov sú z Košíc, tam, kde som bol ja, z Ťahnoviec, alebo teda z Prešova. A strašne mi to pohľadilo dušu. Keď počúvam vôbec aj tie staršie ženy, aj tie ženy v mojom ročníku a celý čas komunikujeme romanes, čo je pre mňa naozaj nádherné. Oni aj sami hovorili, že slovenčina ani tak už nejde veľmi, ale rozprávajú plynule rómsky a samozrejme flámsky. A keď už hovorím teda o tých starších mojich rodičoch, tak to je také príjemné, taká symbióza. Aj tie vinšovačky, to, čo my máme teda, že prajeme šťastie, zdravie, tak to mi strašne tiež akože chýbalo už nejaký čas. A na druhej strane za mojím chrbtom sú decká, ich deti a akože s nimi sa môžem rozprávať naozaj na hociakú tému. To sú decká, ktoré sa síce už narodili tu v Belgicku, jeden študuje medicínu, dve baby sú na PGčke, teda učiteľstvo a pýtajú sa ma, že čo robíme a naozaj sa zaujímajú o tie veci. Aj keď žijú v Belgicku, tak ich zaujíma situácia Rómov na Slovensku a prečo vlastne robíme a potom, že ma videli v TV Romana, teda v telke rómskej a to je milé, že ako ľudia, ktorí vlastne aj odišli zo Slovenska, tak proste vnímajú cez ten internet a tie všetky médiá, stále sa zaujímajú o ten kultúrny život, o tú politiku, možno aj zaujímajú už takí mladí, hej. Σας ευχαριστώ. Επόμενος ομιλητής για 1 λεπτό, ο κύριος Πόλακ. Ďakujem pekne za slovo. Opätovne sa dnes v Európskom parlamente zaoberáme témou rovnosti práv a hodnôt. Napriek tomu realitou v Európskej únii je, že v mnohých členských krajinách trpia viaceré skupiny obyvateľstva nerovnosťami či diskrimináciou a to napriek existencii rôznych plánov, stratégií či správ. Osobitne ma mrzí, že na to doplácajú mnohé nevinné deti. Nestačí len vyzdvihovať európske princípy, obyvatelia Európy čakajú na reálne skutky. Ako mladý aktivista a predpokladám, že aj moji kamaráti, ktorí so mnou v mladosti pôsobili, každý z nás mal svoje ideály a každý z nás si myslel, že to pôjde ľahko, že presadíme a urobíme všetko preto, aby naozaj každý človek na Slovensku, každý človek vo osady mal prístup k pitnej vode a kanalizácii. Zistíme, že to nie je jednoduché. Že naozaj musíme robiť ešte veľa práce preto, aby sme presvedčili starostov a primátorov, poslancov obecných zastupiteľstiev, poslancov mestských zastupiteľstv, ale aj poslancov v Národnej rade či vládu Slovenskej republiky. A nielen na Slovensku, ale všade v Európe, aby k tomu aj prispeli vlastným rozhodnutím. Že tie rozhodnutia samozrejme chceme urobiť a potlačiť ich, aby teda boli reálne, ale musíme o tom presvedčiť aj tých politikov na lokálnej, regionálnej, národnej úrovni, ktorí však majú svoje vlastné priority. A častokrát sa nezhodujú s tými našimi prioritami. Častokrát naozaj ich politická vôľa riešiť rómsky problém nie je. A častokrát na našej strane sú práve európske inštitúcie, čo je naša výhoda.